Vítaj v tomto videu, kde ti popíšem jednu moju case study pre travel klienta. V tejto case study sa mi podarilo naraz 150% a teda naraz tržeb na sumu 335 000 eur za daný mesiac. Celkom zaujímavé na tom je, že sa mi to podarilo za mesiac a pol spolupráce a celkovo to bolo pre 8 krajín. V tomto videu ti popíšem takisto aj detaily reálnej PPC spolupráce, aby si z toho mal čo najviac. Volám sa Ľubomír Varga a toto video je súčasťou Performance Academy. Ešte by som chcel spomenúť, že toto video je takisto súčasťou kurzu PPC špecialista 5000, kde pomáham PPC špecialistom zarábať teda mesačne viac ako 5000 eur a hlavne im pomáham s premium klientmi, čiže ako sa k nim dostať, ako s nimi pracovať a veľa z toho si ukážeme aj v tomto videu. Čo sa mi teda také zaujímavé podarilo v tejto case study je tento nárast, čiže koniec novembra je čas, kedy sme začali s klientom spoluprácu, v decembri sa nastavili prvé kampane a optimalizovalo sa a január už je pre tento segment celkom silný mesiac, takže tu sme to škálovali na čo najviac, alebo v rámci nejakých budžetov klienta. Celkovo sa teda ten najlepší mesiac za doterajšiu spoluprácu dosiahol výsledok nejakých 335 000 eur. A to je pre daného klienta medziročne nás o 150%, čo je teda veľmi zaujímavé. V ďalšej časti tohto videa ti popíšem dve také hlavné celky, ako sa mi to podarilo, naozaj step by step, všetky zaujímavé detaily, ale takisto aj detaily spolupráce s klientom. Poďme teda začať ohľadom prebehu spolupráce, čiže obsahom danej spolupráce je správa Google Ads pre 8 krajín, a klient je lokálnym lídrom v travel segmente. Samozrejme, že nemôžem tu zdieľať ani názov alebo meno klienta, ani nejaké úplne špecifické veci kvôli NDA a ochrane údajov klienta. Čiže spoluprácu sme začali koncom novembra. Pre mňa už potom to bolo celkom také trošku na hrane, lebo vedel som, že u tohto klienta alebo v danom segmente je január veľmi silný a my keď začneme ešte len prerábať veci v novembri, tak to nie je moc ideálne. Čiže december bol pre mňa taký naozaj, že treba na tom zamakať, spraviť nové kampane, zabehnúť kampane, lebo oni už musia byť zabehnuté na tú hlavnú sezónu. A vedel som, že ten január už treba tlačiť maximálne. Keď som teraz získal prístup k danému účtu, našiel som tam to, čo veľakrát v účtoch nájdem, a to znamená, že veľa PMAX kampaní a pár brand kampaní. Tento klient je na viacerých trhoch, čiže je tam aj viacero brandov. To som vedel, že v danom prípade nebude fungovať a veľmi v krátkosti popíšem, prečo Performance Max funguje v segmentoch ako je travel alebo aj väčší B2B a tak, lebo Performance Max je kampaň, ktorá dobre funguje hlavne na e-commerce, lebo tam je najsilnejšia časť shopping. Čiže shopping časť Performance Maxu dosahuje skvelé výsledky, potom tam je dynamický remarketing a tak a vtedy to funguje veľmi dobre. Ale u klientov, ako je napríklad travel, čiže rôzne cestovky, tam to v podstate funguje oveľa horšie. A to preto, že samozrejme tam není žiaden shopping, ale tiež preto, že v takých segmentoch ako je travel je obrovský rozdiel medzi kľúčovými slovami, medzi intentom kľúčových slov. Zoberme si napríklad také kľúčové slovo, že Turecko. Môže byť dovolenka Turecko, ale môže byť aj all inclusive Turecko, aj first minute Turecko, aj Turecko Antalya, čiže nejaká destinácia. A každý z tých kľúčových slov alebo z týchto celkov sa bude správať nejak ináč. To najvšeobecnejšie bude také najslabšie, lebo tam bude nízka konverzná miera a vysoká cena za konverziu, lebo keď chce človek tureckú dovolenku, môže chcieť ďalší milión vecí, ktoré sú pod tým, hej? Aj all inclusive, aj last minute, aj odlet, odtiaľ. Čiže v takých segmentoch ako je travel, je extrémne dôležité hľadať veľmi presné kľúčové slova a z tých spraviť presné search kampane a tie maximálne škálovať. Lebo čo spraví PMAX? PMAX spraví to, že pre neho tieto kľúčové slová budú rovnaké. Pôjde samozrejme, že najviac po tých, kde je najviac vyhľadávaní, ale to sú tie najvšeobecnejšie, tie najhoršie. A tým, že ten travel máš ďalšiu nevýhodu, a to je málo konverzií, lebo tie dovolenky sa nepredávajú v tisíckach ako rôzny e-commerce. Dovolenky sa predávajú menej, čiže tie konverzie je menej, brinbe menej dát a on má tým pádom PMAX oveľa horšie sa mu vyhodnocuje, čo je dobré kľúčové slovo a čo je zlé kľúčové slovo. Takže pravidlo číslo 1 v takýchto prípadoch pre mňa je to, že absolútne
nehovorím, že zrušiť, ale minimalizovať PMAX a 90% budžetu dať, alebo 80%, aj podľa výkonnosti, dať do veľmi presných search kampaní. No a teda je otázka, že ako tie search kampane pripraviť. Je jasné, že keď sa bavíme o veľa destináciách, a to ešte v 8 krajinách, tak nemá zmysel to manuálne naklikávať. Ideme teda pracovať s nejakým automatizovaným riešením. Takže hneď na začiatku som povedal klientovi, že potrebujem feed, ktorý bude spĺňať nejaké veci, to si ešte popíšeme, a na základe toho som vytvoril veľmi presné search kampane. Nie každý vlastne vie, čo znamená práca s feedmi v rámci Google Adsu, tak poďme si to trošku popísať, aby ste v tom mali čo najväčší prehľad. Myslím si, že asi úplne každý už v ruke mal nejaký feed, alebo aspoň v nejakom počítači, lebo feed je vlastne aj shopping feed. Je to vlastne shopping feed, je proste feed, ktorý obsahuje všetky produkty, k tomu nejaké detaily. A to isté vlastne potrebujem aj ja pre iných klientov, len nie sú tam produkty, ale v Travelly je to napríklad destinácie. A inak tá logika býva tá istá. Takže, ako som spomínal, segmenty ako je napríklad Travel, rôzne cestovky a podobné firmy, tam naozaj tie kľúčové slová hrajú obrovskú rolu, a keď je toho veľa aj destinácií a podobne šupom krajín, tak inak ako cez feedy to nemáte šancu nejaké vyriešiť. Avšak ďalšou obrovskou výhodou feedov je to, že vy sa s tým viete hrať oveľa viacej a potom segmentovať. To znamená, asi všetci vieme, že je rozdiel mať kampaň, ktorá obsahuje nejaké bestsellers, a je iné mať kampaň, ktorá obsahuje produkty, ktoré sa skoro vôbec nepredávajú. Takže toto vieme všetko dostať do feedov. My do feedov, keď sa bavíme o produktoch, vieme dostať aj počet predajov, keď máte šikovného developera, dokonca nejaké konverzné miery, skladovosť a rôzne iné zaujímavé veci. Na základe toho vieme potom tie produkty segmentovať, čiže rozdeľovať do kampaní. Čiže jedna kampaň by bola iba nejaký bestsellers, druhá kampaň by bola, povedzme, že nejaké produkty, ktoré majú veľmi dobrú konverznú mieru, alebo nejaké produkty, ktoré majú nízky sklad zásob a tak ďalej. To isté sa pracuje, alebo s tým istým princípom sa potom pracuje aj u takéhoto klienta, čiže v Travelly, a to som vlastne chcel nastaviť aj ja. Ešte by som chcel podotknúť, že aj keď to znie tak úžasne ideálne, väčšinou sa zasekne práve na schopnostiach firmy dodať ten feed. Lebo musia ho nakodiť developeri, ktorých poprvé niekedy firmy ani nemajú, po druhé, tí developeri vám ho dodajú za 2 mesiace, takže ten ideálny scenár je naozaj taký, že si požiadate o feed, ale aj prizvukujete firme, že je to extrémne dôležité, aby vám ho dodala tak do týždňa. Aj pre tých developerov to nie je vôbec nejaká náročná vec. Dobre. Konkrétne v tomto prípade som potreboval pre tohto travel klienta feed, ktorý by obsahoval názov destinácie, URL, čiže to, kam sa človek potom preklikne, obrázok danej destinácie, aby som ho vedel dať tiež do reklamy a cenu. No a tieto veci už keď som mal v tom feede, tak na základe toho som dokázal tvoriť veľmi presné automatizované kampane s veľmi presným kľúčovým slovom, to je to, čo chceme, čiže nejaká destinácia plus manuálny fix, potom si to ukážeme, ale takisto s veľmi presným reklamným obsahom alebo reklamným textom. Čiže takisto si tam viem navoliť, že destináciu plus niečo. A hlavne dokážem to robiť aj veľmi efektívne, čiže aj pre veľa destinácií a aj pre veľa krajín, keď sa bavím o zahraničí. Ako to teda konkrétne vyzerá? Konkrétne v tomto prípade to vyzeralo plus minus takto, že existovali kampane pre rôzne krajiny. Povedzme, kampaň pre Nemecko alebo pre Dach, kampaň pre UK, kampaň pre Chorvátsko a tak ďalej. Každá tá kampaň bola samozrejme že v viacom jazyku, čiže aj ten feed som potreboval pre každú kampaň vlastne feed a ten feed bol v lokálnom jazyku a všetko bolo lokálne. Pre každú túto kampaň som potom nastavil, alebo tým, že to je kampaň založená na feede, tak každá položka toho feedu je jedna ad grupa. Takže ten feed, keď obsahoval destinácie, tak ad grupa 1 bola destinácia 1, ad grupa 2, destinácia 2 a tak ďalej a tak ďalej. Potom, čo boli kľúčové slova? Každá tá ad grupa obsahovala kľúčové slova, ktoré som tam ja zadal. Takže keyword kombinácia 1, keyword kombinácia 2, 3, 4, koľko chcete. A ešte konkrétnejšie v tomto prípade, aby sme si to dokázali naozaj predstaviť, povedzme, že bola ad grupa pre Dubrovník a tie kľúčové slova boli Yacht Charter Dubrovník, Yacht Rental Dubrovník.
toto sú vlastne, aby som to dal tak do praxe, kľúčové slova, ktoré viem, že v tomto segmente sú tie kvalitné, čiže naozaj tie s tým najväčším intentom, keď už človek naozaj hľadá, že idem si to kúpiť. Je to niečo iné, ako keby tam bol napríklad Sailing Dubrovnik, čo je také všeobecné. Sailing Dubrovnik je niečo ako dovolenka Turecko. Zatiaľ čo First Minute All Inclusive Turecko je niečo ako Rental Dubrovnik. Takže my sa snažíme teda všetky tie veľmi presné kľúčové slova, a keby ich bolo 10, dostať do toho feedu, do tých kampaní a veľmi jednoducho ich vieme nakombinovať na danú destináciu. Takže aj keby tam bolo ďalších 10, ako Yacht Charter, Yacht Rental, až neviem čo všetko je, všetko vieme nakombinovať, tá kampaň by mala 10 veľmi presných kľúčových slov. Poďme si teda ešte ukázať, že ako reálne to nastaviť, alebo ani nie nastaviť, ale že ako to reálne vyzerá v tom toole, aby to pre vás nebola nejaká taká mágia alebo niečo veľmi náročné. Akože naozaj tie tooly na PPC automatizáciu sú veľmi také intuitívne a keď si to raz, dvakrát preklikáte, tak je to veľmi, veľmi jednoduché. Ja konkrétne používam Winston, ktorý je tak v rámci porovnania ceny a výkonu asi to najlepšie, čo na trhu zatiaľ poznám. A pre tých bežných klientov aj to mesačné fíčko, ktoré tam je akože veľmi výhodné. Takže konkrétne. V tejto časti vidíte kľúčové slova. Takže, ako som spomínal, toto sú všetky kľúčové slova, ktoré viem, že pre daný segment majú high intent, čiže naozaj, na ktoré chcem vytvoriť kombinácie. Takže ja len zadám, že tieto kľúčové slova použij a on použije s premennou, ktorú vo feede sa naparuje na produkt. V tomto prípade je to vlastne destinácia. No, nebudem zachádzať do detailov, ale vy si vlastne ešte to, čo máte vo feede, parujete na premenné, aby ich ten daný systém dokázal spracovať. Takže toto v našom feede by bola destinácia. No a už daný tool páruje toto s týmto. Čiže Spain, Yacht Rental, Spain, Yacht Charter a tak ďalej a tak ďalej. Ja si ešte zadám, či chcem, aby to bolo o frázovej zóde, exactly a tak ďalej. A on mi na základe toho vytvorí všetky tieto kľúčové slova. Viem tam dokonca zadať aj viacero frázových zód, viacero keyword types. Teraz ak sa to povie po slovensky. No a veľmi obdobne to funguje aj na tvorbu reklamných textov. Takže toto, čo tu vidíme, to je klasické nastavenie, ktoré poznáme aj z Google Adsu. Avšak výhoda tohto je, že vy si tu viete dávať premenné z daného feedu. To je, ako keby ste si iba vytvorili tú štruktúru, ktorú chcete, aby sa aplikovala na každý produkt. Takže keď mám vo feede 100 produktov alebo destinácií, tak každý bude obsahovať toto, to je za mňa akože OK, vôbec mi to nevadí. Avšak každý bude ešte špecificky tým, že táto položka bude premenená z feedu. V tomto prípade je to destinácia, čiže ja dám fix Yacht Charter, potom chcem, aby mi tam automaticky vkladal destináciu a môže byť Yacht Charter, Spain, Yacht Charter, Dubrovnik, Yacht Charter, whatever. Viem tam napríklad vkladať aj cenu, čiže môžem tam dať takisto, že keby mám, vlastne v tomto videu je cena, keby som chcel, tak môžem dať do description cena už od danú cenu, aby mi tam ťahal a tak ďalej. Naozaj si tam vieme dať hociaké premenné, ku ktorým vieme získať údaje z povedzme e-shopu a tak ďalej a na základe nich potom vieme povytvárať automatizované texty. Takže keď ste trošku kreatívni, naozaj týmto sa dá brutálne vyhrať. Ako potom prebiehala tá optimalizácia? Alebo ešte naozaj do tých najväčších detailov, že čo sa dialo. Takže keď som začal od toho novembra, tak vec číslo 1, ktorú riešim fakt u všetkých klientov je to, že server side. Nikto to nemá, každý to potrebuje. Takže aj toto som presvedčil klienta, aby si dal nastaviť server side, aby sme proste mali naozaj čo najviac tých dát, čiže aj sessions, aj konverzií z PPC systémov, lebo inak sa strácajú, bežne aj 1/3 je proste preč, nedá sa priradiť. Takže server side odporúčam každému, aj tomuto klientovi. Je viacero možností, ako to nastaviť, väčšinou to nie je také jednoduché, čiže aj tohto klienta vám nepotešilo veľmi, že to ide okolo 700 € nastavenie, keď to robíte cez šikovného analytika, ale tí väčší klienti väčšinou chápu, že je to investícia, ktorú treba a idú do toho. Teda následne som nastavoval cca 8 feedových kampaní, na základe teda tých feedov, ktoré som spomínal. A jedna z takých prvých optimalizácií, ktoré sa hneď na to diali,
čistenie search terms. Hlavne také segmenty, ako je travel, ako som spomínal, kde je široký rozsah tých search termov, tak tam je to extrémne dôležité. Lebo, ako ste videli, ja som tam dával exacty kľúčové slova, ale dnes už exact nie je to, čo kedysi. Čiže on tam kľudne začne ťahať aj veľmi vzdialené varianty toho kľúčového slova. Takže prvá práca v rámci tých prvých dní až týždňov naozaj bola každú kampaň, každý druhý deň minimálne prejsť si search termy a povyberať odtiaľ negatívne kľúčové slova, ktoré väčšinou dávam do listov na negatívne kľúčové slova, aby som ich vedel aplikovať na viacero kampaní. Toto už veľmi potom výrazne pomôže aj konverznej miere, aj cene za konverziu a preto ďalšie škálovanie je proste nevyhnutné. Ďalší častý problém, ktorý som riešil aj tu, boli, aké konverzie sa vlastne rátajú pre Google Ads. V tomto prípade mali nastavené leadové konverzie, čiže klient, keď prišiel na web, tak si mohol viacerými spôsobmi dopytovať danú loď, čiže buď úplne od nuly, že iba chce, aby sa mu ozvali, alebo danú loď chcel, aby poslali detaily, možno lepšiu cenu a tak ďalej. Čo tam vlastne nemali, je to, že klient si aj vedel zaplatiť za danú loď, čiže klasický checkout proces a transakcia. A takáto konverzia tam nebola. Je jasné, že transakcie tam veľmi ani nemalo zmysel ťahať, lebo ich bolo málo, ale tých checkoutov tam už bolo oveľa viacej. Čiže checkout znamená ten prvý krok toho košíka. Takže u všetkých takýchto klientov robím to, že checkout dávam aj ako konverziu pre bidding, aby ten bidding mal čo najviac dát a ja si to potom rozratávam tak, aby mi tá finálna ziskovosť sedela s tým, čo ja vidím v Google Adsy. Toto veľmi úzko súvisí aj s biddingmi, čiže aj v tomto prípade som musel riešiť to, že mali sme málo času, čiže december, január už to musel prečať na plné pecky, tak rozmýšľal som, ak tam dám bidding, vedel som, že maximalizácia konverzií aj maximalizácia napríklad kliknutí v takýchto prípadoch nemá zmysel, lebo sa strašne dlho rozbieha a ja som potreboval naozaj rýchlo tie dáta. Takže začínal som každú automatizovanú túto search kampaň s manuálnou CPC-čkou, ktorú som si zobral nejaký taký priemer, aby ten systém mal čo najviac dát, čiže vedel získať čo najviac konverzií a dokázal sa učiť veľmi rýchlo. A potom to vlastne prepínam na CPAčku. U takýchto klientov, hlavne v týchto manuálnych kampaniách, kde aj tie CPCčky sú pomerne vysoké, čiže tu sa naozaj bavíme, že CPC priemerná pre tento travel je okolo 2 € a tak a viac. Čiže jeden z takých hackov, ktorý tu ešte robíme, je to, že pozriem si výkonnosť desktop a mobile. A keď mám kampaň, ktorá je aj dosť obmedzená budžetom a potrebujem, aby sa rýchlo nejak zaučila, tak tam dávam na mobile adjustment, znižím to nejakých 25% alebo 50%, aby mal väčší priestor ten desktop, aby za ten čas, alebo za ten budget, ktorý mám, dokázal získať, alebo aby ten traffic išiel priamo na ten desktop, čo naviac, a aby som tam mal čo najskôr nejaké konverzie a potom to prepínam na CPAčku. Je jasné, že snažil som sa teda pracovať už od začiatku aj s PMAX kampaňami, lebo aj tie dosávali nejaké výsledky a dokázali teda podporovať viacej ten rast. A tam sa zameriavam hlavne na to, že prečistiť to nejakých zbytočných asset groups, aby to nebolo, aby sa tie výsledky zbytočne nerozbíjali na veľa celkov. Čiže niečo, čo nemá zmysel, aj rýchlo povypínam, a tam zostalo ešte pár veľmi silných asset groups. Takisto pracujem trošku viacej s textami, čiže aby to naozaj bolo také silné, že silné USPčka, tak, že je výhoda u daného klienta. A takisto s obrázkami, lebo veľakrát sa čudujem, že tí ľudia na to ani nerozmýšľajú, že proste predávajú alebo predávajú jacht a na obrázku je nejaká maličká lodička, ktorá je či rybárska alebo čo, tak ten klient sa vidie jachtu a nie nejaké malé veci. Takže takéto veci treba asi na to pozrieť. A tak. No. A už potom, keď sa v januári išlo do tej silnej sezóny, tak jedna vec je naozaj to, že keď sa ide do silnej sezóny, tak tie kampane už musia byť zabehnuté. Čiže už musia mať konverzie, už tam musia mať nastavený nejaký CPA cieľ alebo nejaký ROAS alebo niečo. A už v tej hlavnej sezóne nie je dobré ich nejak extrémne prerábať a teraz do nich nejak vrtať a niečo. Hej. Už vlastne musia škálovať a nechať ich tak, aby sa nerozbíjal learning proces a už sa iba hrať naozaj s biddingom, s budgetom v rámci možností. To som vlastne robil aj u tohto klienta, čiže pre ten január sme mali nachystaných nejakých 20 takých najsilnejších kampaní a ja som hlavne pracoval už v tomto bode s to prioritizáciou, čiže kam ide aký budget, denný budget
a takisto s CPA-cieľmi. Takže sme začínali pomerne z vysokého CPAčka, tak ja som to step by step potreboval znižovať, aby aj ten bidding s tým vedel pracovať. Chcel som to ešte naozaj prizvukať, že toto je extrémne dôležité, lebo keď robíte na zahraničných trhoch a vy máte iba zadanie, že 10 000 je môj budget a tým z toho získať čo najviac peňazí, tú návratnosť. Takže vy potom naozaj musíte pozerať, že kam ten budget ide a kde dosahuje akú návratnosť, nejakú ziskovosť. A takéto dobré kampane proste budžetovo maximalizovať, tie horšie minimalizovať, a to bez ohľadu na to, na akom to je trhu. A keď je ešte veľmi dobrá sezóna, tak aj túto, lebo január je vlastne tohto klienta silná sezóna, čiže zvyknem potom ešte aj vytvárať pár nových kampaní, ktoré majú veľký potenciál na to, že sa rýchlo zabehnú, lebo býva vysoká konverzná miera, aj dopyt. Takže aj tu som vlastne skúšal viacero nových kampaní práve na nové kľúčové slova. Ako som spomínal, ten základ je taký high intent kľúčové slova, veľmi silné kľúčové slova. A keď chcem tam pridať nejaké nové kľúčové slovo, ktoré by bolo všeobecnejšie, tak to nedám do tej starej kampane, lebo mi to rozbije. Spravím novú kampaň, ktorá je na také všeobecnejšie kľúčové slova. Kebyže chcem napríklad iba brand, tak znovu iba broad kľúčové slova, tak znovu spravím iba broad kampaň, aby som naozaj to mal oddelené po kampaniach a po silných celkoch. Na tomto obrázku chcem ukázať, ako prebiehal vývoj nákladov a konverzií. Takže tuto sme niekde začínali a toto už bude hlavná sezóna. Takže naozaj z denného budžetu 50 € sa to potom vyšvihlo až na denné budžety okolo 350 € a denne. Týmto vlastne chcem iba ukázať to, že takéto veci sú možné, lebo všimám si, že PPC špecialisti sa veľakrát boja nejak tak agresívnejšie škalovať, ale naozaj pokiaľ dokážete dosahovať ziskovosť, tak je dobré, alebo proste ten klient aj chce, aby ste škalovali čo najviac, aby ste mu spravili čo najväčší obrat. Potom je ešte extrémne dôležité to, či sa v danom segmente vyznáte a nevyznáte. Preto aj ja radím PPC špecialistom aj v kurzoch, že nájsť si jeden premium segment a tam sa do toho vyzerá naozaj, že maximálne, úplne každý detail. Napríklad aj tuto, tým, že takýchto klientov som riešil viacerých a poznám to už pár rokov odpredu a tak ďalej, tak som vedel povedať, že tých 50 € čo dávajú, to je nič a január ide silná sezóna, čiže tam sa dá minúť 100-násobne viac. A keď vlastne viem, že aj ten klient je jeden z tých hlavných lídrov daného trhu, tak potom, a viem ešte, že web je dobrý, tak potom viac menej mám istotu, že nech to aj vyškalujem proste o dosť viacej, tak viem, že asi akú cenu za konverziu si musím dodržať v Google Ads, aby tá finálna ziskovosť bola pozitívna. A to sa stalo teda aj v tomto prípade, že ziskovosť sa zachovala a ja som to vedel naozaj škalovať z 50 na 350 denne a pritom všetko sa dosiahlo. Takže tá prax, tá ročná prax v danom trhu je pre vás naozaj taká super správa, kedy vy už dokážete ako keby tak trošku bežte z tej gule a idete viac menej na istotu a to je potom veľmi spojené aj s tým, že aké peniaze si vypýtate od klientov, lebo takto si viete pýtať premium ceny od tých klientov. Pomeniem ešte, že čo bol pre klienta KPI, lebo som tam spomínal tú ziskovosť. Tento konkrétny klient mi už na začiatku povedal, že pre neho je KPI alebo pre neho KPI je ROIko pre Google Ads. Na to mal spravený vlastný vzorec, kde si prerátával viacero vecí, ale v podstate tam išlo o to, že zisk z toho, čo vygeneroval Google Ads, čiže nie ako tržby, ale marža, si ešte prerátať cez nejaké ďalšie veci, aby mal čistý zisk a od toho si potom odrátával náklady, čo je Google Ads náklady, reklamné, a takisto náklady na mňa. Toto všetko, keď tvorilo plus, tak pre neho je KPI splnené a keď nie, tak nie. Možno si poviete, že no je, ale však keď tá spolupráca nie je zisková, tak potom nie je nejaký veľký win pre toho klienta, ale nie je to tak. Nie je to tak z toho dôvodu, že je tu takou dá sa povedať, že nie výnimkou, ale pre travel a pre silne rastúce segmenty je takéto nastavenie úplne typické. Už som sa s tým stretol. Lebo tu ide o to, že oni sa snažia maximálne
pušovať na rast, čiže cez CPC, a stačí im to, aby CPC nebolo stratové, aby im negenerovalo stratu, aby ich neťahalo dole. Pokiaľ CPC je aspoň na tej nule, tak oni vedia, že títo klienti, ktorí získajú, sa im vrátia cez Direct, vrátia sa im cez brand, vrátia sa im cez organiku, Google Organiku Search a takto vytvárajú ten čistý zisk. A keby nemám ten výtlak na tom CPC, tak veľmi mi bude chýbať aj ten čistý zisk. Takže bežným nastavením u takýchto klientov je práve takýto prístup. Maximálne škálujem PPC, pokiaľ je ROI plus a tú čisto ziskovosť, ten cash a tak ďalej získavam z tých vlastne obracajúcich sa klientov a z toho väčšieho brand povedomia a tak ďalej. Toto je ešte napríklad typické aj pre silne rastové firmy a hlavne pre startupy. Tí veľakrát dostanú zadanie od investorov, že máte peniaze, ale musíte doškalovať tak, aby to ROIko bolo proste plusové. Aby to ROIko pre reklamu bolo plusové, aby ste nás neťahli do nejakej straty a klienti sa potom vlastne vracajú a lútajú cash, vracajú sa si ďalší činnosť. Chcem teda ešte podotknúť, že to KPI sa podarilo dosiahnuť aj pri takýmto výraznom naraste konverzií. A jasné, že ja som napríklad nevedel, či sa to nepodarí, lebo ten rast je naozaj veľmi, veľmi extrémny. Ja tiež som úplne nebol si naisto, ale minimálne som vedel to, že pokiaľ klientovi dosiahnem silný rast pri zdravej ziskovosti, ktorú napríklad poznám v rámci cost na conversion z Google Ads, tak plus minus viem, že to, čo na konci toho mesiaca dosiahne, je veľmi dobrý výsledok. Takže aj keď sa to možno nedosiahne, že úplne, že bude to jemne v minuse, tak aj tak viem, že väčšina klientov bude happy, lebo už prvý rastový mesiac sa mi dokázal veľmi výrazne škálovať a malý mínus vlastne vôbec nie je problém. Lebo v tých ďalších mesiacoch vy viete viac s tými kampaniami pracovať a vylepšiť tú ziskovosť. Takže viac som si bol istý, že to vyjde a že vlastne ten klient bude spokojný. Teraz ešte pre PC špecialistov hlavne popíšem aj detaily tej spolupráce, aby ste z tohto mali čo najviac. Takže začneme fičkami. Čo som si vlastne za to vypýtal. Ja som sa neskôr dozvedel, že predtým ako pracovali so mnou, im to niekto spravoval za 400 € mesačne. Ja keď som si prešiel toho klienta, že čo do mňa chce a koľko mi to asi zabere času a čo očakávam ja, tak som im povedal, že budem to robiť za 2000 € mesačne. Je jasné, že najprv z toho bol klient celkom šokovaný, lebo 2000 nedávali ani do reklamy, ako Google Ads kosty, keď som tam išiel. A najprv vlastne skúšali všelijaké veci, že či sa to dá znížiť, či sa to dá všetko možné, ale ja som im vlastne ponúkol takú možnosť, lebo klient, keď si vypýtate veľa peňazí, tak OK, možno, že máte dobrú referenciu, ale aj tak je v obave, že čo z toho vlastne vznikne. Tak toto som chcel práve tento risk nejaký klientovi ponúknuť možnosť záchrany, že som mu dal taký deal, že nie, ja som proste týchto 2000 € mesačne, avšak keď s výsledkami z januára, čo je ten najsilnejší mesiac v rámci danej sezóny zimnej, nebudete spokojní, tak mi tých 2000 vôbec nemusíte zaplatiť. Toto som vlastne dal ako taký háčik, aby ten klient to prijal, bo viac menej som si bol istý, že keď je to už známa firma, či má dobrý brand a dobrý web a všetko možné, tak je skoro nemožné, aby sa to s týmto prístupom nejak pokašľalo. Takže klient na to pristúpil, že OK, tak teda dajme za 2000 a v januári vlastne boli happy, lebo sa dosiahol ich celofiremný rekord. Takže týmto chcem vlastne iba prizvukovať to, že tí premium klienti, oni to vnímajú celé to nejaké fíčka a nacenenie inak ako ten bežný klient, lebo u bežného klienta by to nikdy také niečo neprešlo. Tak premium klient, alebo tí väčší klienti, oni proste pozerajú na ten prínos pre ten biznis. Čiže možno, že pre neho to vôbec nebolo ani problém, lebo to je firma, ktorá robí 100 000 aj z iných biznisov. Takže je proste veľmi, veľmi zaujímavé a aj veľmi tak... títo klienti majú iný mindset a netreba sa toho bať. Treba do toho ísť a oni sú vám ochotní naozaj zaplatiť, že oveľa väčšie peniaze, lebo oni to vnímajú ako prínos, ktorý vy spravíte pre ich biznise. A keď sú to už naozaj 100 000 biznisy, tak vaše fíčka 2-3 tisícky aj 5 mesačne je proste maličká suma preto. A keď sa to napríklad potom prerátajú s tým ROIkom. Takže netreba sa toho báť
A ja som napríklad tohto klienta, ako som ho získal? Získal som ho cez podobnú referenciu podobného premium klienta. Takže jeden klient, u ktorého som robil som to pár rokov, dosiahol som super podobné nárasty, ešte väčšie, tak zamestnanec odtiaľ išiel k tomuto klientovi, povedal o mne a už to bolo všetko oveľa rýchlejšie. Už sa mi iba ozvali, uzavreli sme to asi do 2 týždňov spoluprácu a išlo sa na to. Vedeli sme začať. Takže žiadne dlhavé presvedčenia, ako býva. Proste tá premium referencia, to učím tiež v kurzoch, je proste tak dôležitá vec, ktorá vám úplne potom zmení celú vašu kariéru. Tak takýchto klientov som získal pár veľmi podobným spôsobom, že oni sa mi ozvali a už sa vlastne išlo na hotovú vec. Čo je ešte potom zaujímavé pre špecialistov je to, že vy už keď dobre podchytíte automatizáciu a napríklad aj nejaký segment, ktorým sa veľmi dobre vyznáte, tak tá samotná správa, napríklad mne konkrétne u tohto klienta sa berie možno tak pár hodín do týždňa. Čiže to sa bavíme o 3, 4, teraz keď je silná sezóna, keď bude slabá sezóna, tak to bude možno aj nejaké 2 hodiny do týždňa, pričom stále vie garantovať tie výsledky. A to je ďalší veľký význam týchto premium klientov, lebo ich vôbec nezaujíma váš čas, ich vôbec nezaujíma to, že či to robíte 1 alebo 10 hodín denne, ich zaujíma iba ten výsledok. A ten výsledok, keď viete zaručiť, a keď ste zaručuje, tak vám bez problémov zaplatíte to 2000 a vy na tom robíte pár hodín do týždňa, čo je akože skvelá hodinka potom. Ak ja celý tento prístup zaujal a chcel by si ho aj nejak aplikovať vo svojej kariére, tak ti naozaj odporúčam svoje kurzy, kde sa presne týmto veciam venujem. Čiže môj taký nejaký vnútorný záväzok je pomáhať vlastne PPC špecialistom, aby v tých kurzoch získali naozaj že všetko, čo pre takýchto premium klientov potrebujú. Čiže aj know-how, aj robím tam napríklad konzultácie k pohovoru, čiže ideš k danému klientovi, nejakému náročnému, nevieš ešte čo čakať, tak ja ti môžem povedať, že plus minus priprav sa na takéto a takéto veci, také veci by si mal vedieť. A aby si ten top klienta naozaj získal. Takisto extrémne dôležitý bod číslo 3 je to, že začal som robiť tiež coachingy pre študentov Performance Akadémie. Takže aj keď sa napríklad zamestnáš u takého náročného klienta, akože málo kedy to ide hneď a rýchlo, niekedy to trvá roky, kým spravíš narastie množín, niekedy ich ani nedosiahneš. Takže tá pomoc niekoho, kto sa to vyzná toho kauča, je proste extrémne dôležitá, lebo ťa to vie posunúť oveľa rýchlejšie k tým výsledkom, ktoré tam potrebuješ a k tej dobrej referencii. Takže ja normálne som už tieto veci prestal robiť nejaké konzultácie, ale pre študentov týchto mojich kurzov to ponúkam aj teraz. Takže keď ťa to zaujíma, kľudne si pozri web Performance Akademia.sk. Momentálne pre ľudí, ktorí možno sa ešte necítia úplne na to, že ísť do toho hlavného kurzu, som vytvoril aj taký minikurs, kde si to vedete tak nejak pozrieť, oťukať. Máš tam cez hodinu videí aj z performance know-how, aj z kariérneho know-how, aj napríklad ako získavať klientov a celé to je za nejakých 19 €. Takže keď ťa to zaujíma, pozri si to na tom webe alebo mi priamo niekde napíš.